Nový event, 12 nových skinov, nový community manažer a oveľa viac. Toto všetko čo čaká v novom update Squadbusters. Moje meno je Fisu a ja ťa vítam pri novom videu zo Squadbusters a keď toto video práve pozeráš, to znamená, že nový update Squadbusters je práve vonku a my si ho v dnešnom videu celý rozoberieme a ukážem ti všetko nové, čo ťa v ňom čaká. Začneme hlavnou novinkou pre komunitu a to je nový community manažer Adrian, ktorý nás privítal v novom Squadape spoločne s Paulou. Tu je extrémne videjko, ako ho privítali. Ja si osobne ešte pamätám pár rokov dozadu, keď natáčal videá z Clash Royale a robil také zaujímavé animácie a podobné veci. Pokračujeme ďalej a hneď sa poďme pozrieť na nový game mode, ktorého gameplay môžete vidieť teraz na obrazovke. Jedná sa o prvý PvE mode v hre Squadbusters, kde nebudeš bojovať proti ostatným hráčom, ale tvojou úlohou bude zachraňovať chickens, ktoré budú vlastne po celej mape. Tento mode bude mať také dve časti. V prvej časti sa budeš snažiť zachraňovať kuriatka, ktoré budú po celej mape a doniesť ich do stredu mapy, kde sa nachádza taký kurník. A po uplynutí času, ktorý vidíš hore na obrazovke, začína druhá fáza, kedy prídu vlastne roboti na tú mapu, začnú sa spawnovať zo všetkých strán a ty ich spoločne s tvojimi ďalšími dvoma teammateami musíš zachrániť a vlastne nemôžeš dopustiť, aby sa rozbil ten kurník, čo je v strede. Padajú tu rôzne spely a podobné veci, ktoré ti majú pomôcť zachrániť týchto kuriatok. Ak im tento kurník zničia, tak sa hra končí a čím viac tých čiknov nazbieraš počas tej hry, tak tým viac ich dostaneš na konci toho battlu. A spolu s týmto modom prichádza do hry nový event, ktorý je tu len na obmedzený čas. No a vlastne v tomto evente je to taký akoby shop, tu na v menu, kde si za zachránené kuriatka, ktoré si nazbieral v každom battle, môžeš kúpiť rôzne skiny exkluzívne a ďalšie veci, ako sú napríklad gemy do pasu, doublery, čestky a podobné veci. A viem, že tento shop sa refreshuje každý deň, takže každý deň ťa tam bude čakať niečo iné a každý deň si môžeš rozhodnúť, čo si chceš kúpiť. Tie skiny za mňa vyzerajú naozaj mega, majú byť exkluzívne a myslím, že Supercell sa s nimi naozaj vyhral. A čo je prosím ťa toto? To vôbec nevyzerá ako Colt. A nezabudni, že tento mod a event sú tu len na obmedzený čas, a takže určite si aktualizuj Squadbusters a nezabudni si vyskúšať tento nový mod. Ja si myslím, že to je také príjemné spestrenie tejto hry a zatiaľ, čo som hral pár hier, tak to bola celkom sranda. Rovno pokračujeme ďalej a pozrieme si všetky skiny, ktoré nás čakajú s novým updateom. Je až 12. Táto aktualizácia prináša naozaj veľa skinov. Máme tu dva také rozdielne sety. Prvý je lesný set skinov, kde máme skin na Archer Queenu, Archerku, Goblina a Vičku. Potom tu máme ešte ďalší set skinov, ktorý príde počas Veľkej noci a to je nový skin na Mavis, Rafsa, Chicken, Dynamika a dokonca aj Poka. Toto nie je všetko, ešte nám tu ostáva pár ďalších noviniek a keď už hovoríme o novinkách, čo tak sa stať novým odberateľom tohto kanála. A teraz k zmene k Star Chestkám. Hlavnou zmenou v novom update je to, že po novom si môžeš vybrať, akú evolúciu chceš dostať po otvorení Star Chestky. No a okrem toho z týchto Star Chestiek už nebudú padať nové postavy a budú tam padať len tieto evolúcie a nové postavy sa budú dať získať len v ostatných čestkách, ako sú napríklad čestky v shope, v nejakých eventoch a v ostatných game modoch. Ešte ďalšia vec k čestkám, po update môžeš použiť coiny, aby si zvýšil počet vecí, ktoré si dostal z tej čestky po hre, pokiaľ si skončil horšie ako na prvom mieste. A okrem toho, pokiaľ teraz skončíš na 3. mieste v hre, tak sa to bude považovať za výhru a nie za prehru. Ďalšie tu máme nejaké balance changes, ktoré ak si chceš celé prečítať, máš ich tu na obrazovke, môžeš si zastaviť video a všetky si ich prečítať. A na záver nového updateu nám Supercell ukázal, čo nás čaká v ďalšom update, ktorý príde už v apríli. A tento update, ktorý príde v apríli, by mal mať riadne masívne novinky, ktoré by mali zmeniť celú hru. Či už nové stratégie, nové rarity, veľa nových postáv a mnoho ďalšieho. No ako to celé bude vyzerať, sa dozvieme až neskôr. Dole do komentáru mi daj vedieť, ktorá časť z nového updateu sa ti najviac páčila a nezabudni nahodiť odber pre ďalšie videá zo Squadbusters. Bye!